Jeho policajta zadržali v piatok minulý týždeň. Podľa našich informácií údajne už od septembra minulého roka mal zneužívať svoju dcérku. Údajne ju v rámci sexuálnych hier mal brať k sebe do postele, kde ho vtedy ešte iba trojročné dievčatko malo sexuálne uspokojovať. Vyšetrovateľ inšpekcie ministerstva vnútra obvinil príslušníka policajného zboru Jozefa P. zo sexuálneho násilia. Podľa našich zdrojov sa vraj všetko prevalilo v škôlke, ktorú dievčatko navštevuje. Tam sa však ničomu vyjadriť nechceli. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Vieme, o čo, nech sa páči, žiaľ. Informácie o údajných praktikách policajta vedia už aj jeho susedia. Tí sú zhrození. Ja som z toho nešťastná, že čo to on mi nevolal, my ich poznáme ako dobrú rodinu. Obvinený muž pracuje v Prešove ako radový policajt. Kvôli tomuto obvineniu ho však zo zboru vyhodia. Dotyčný policajt bude prepustený z policajného zboru, pričom konanie o ukončení jeho služobného pomeru už bolo začaté. Snažili sme sa dnes spojiť aj s policajtovou manželkou. Chceli sme sa ju opýtať, čo a či vôbec o údajnom zneužívaní trojročnej dcérky vedela. Nepodarilo sa nám ju však nájsť. Policajt je už momentálne za mrežami. Okresný súd Prešov dnes vzal obžalovaného do väzby. Proti väzbe podal sťažnosť, o ktorej rozhodne krajský súd. V celej kauze je zatiaľ obvinený iba.